statočný, ten sa len dobrom obráni. Neberie veru, kijak do dlani. Za vraždu, vraždu veru nikto nedá. Na Boha myslí, lebo inak bieda. List priateľom. Ó, zľutovanie. Zľutujte sa. Kulkám, priateľia moji milí. Dobroprajný, skvelý. Tu v tmavej jame nemám cezmín máj. Osud, či toto, vrhol ma do celý. Vyhnanstvom trpím, zúbožený celý. Kdeže ste dievky, kde je vínač bán? Kde je váš tanec, stoky sem a tam? Kde vtip a hurhaj, oheň na líci? Kde z vašich hrdiel spevu uragán? Víde sa vion, dolu v temnici. Pevci o láskach podozrivých dám, tipkári, čo sa smiechom vždycky chveli, tuláci, čo by šipenice trám, tak ako zlato, radšej nevideli. Nože sa hnite, už som takmer bieli. Hej, pesničkári, sem sa, ja už umieram. Pre vaša ronda, pekný námet dám. Som veru pekné kašemily z tej líci. V tých vlhkých múroch mám snad domeť sám, pýta sa vion, dolu v temnici. Poďte sa pozrieť na smrad týchto jám, vy skvelí páni, slobodní a smelí. Vám nerozkáže ani sám pán král, vám iba otec na nebesiach velí. Ja sa tu zase postím celý týždeň sám, už z toho zuby ako hrable mám. Dlhý jak týždeň ako bieda priam, do čriev mi lejú vodu lajci, budem tu večne. Ó, čo robiť mám, pýta sa vion do temnici. Vesadí páni, dámy všetkých dám, pýtajte milosť. Hodzud kráľa pejam, nech sa vion celkom nezničí. Keď v čriede svinia zrúkne z temna jám, či ostatné hne nebežia k nej, tam? Pýta sa vion do temnici. Prvoplánový neoliberálny individualizmus, determinovaný ekonomickým aspektom nákupu predmetov, vytvárajúci tým jedinečnosť a z ľudí pochodujúce značky. Ľudia musia byť pripravení na veľké myšlenky, aby ich vedeli prijať. Skutočné osobnosti nahradili karikatúry osobností, pokrytci a zbohatlíci, ktorým staviame mediálne podniky slávy, vydláždené krok bedrárov. Jiži Volker o milionáři, ktorý ukradl slunce. Fragment. Slunce pálilo, milionár se zhroutil. Zbyla z neho hromádka popela, nic většího než železný šestáček. Malá hromádka, honosivé bíby. Budova, kterou si dal vystavěti, pro svoji píchu, stala sa jeho katafalkem a slunce, ukradeno jeho nemocnou ctižádostí, bylo velikou svící v jeho mrtvolce. Nikdo neplakal a slunce pálilo. Pálilo tak, že brzy propálilo všechny steny. A na celom městě